Q&A. Kto z vás má drblejšie nápady, čo sa týka vecí, čo skúšate v hoteloch v sérii Best Reviewed? Ja si myslím, že odpoveď je jasná. Ja. Akože tie najväčšie hroty vskrsli väčšinou v mojej hlave, mám taký pocit. To už poviem vzniklo spontánne na tom mieste. Akože je to symbióza, by som povedal, naša vzájomná, keď to tvoríme, ale tie úplne najväčšie hroty, to sú také, že ty vždy tak prekrútiš očami, že OK, si tak zdržanlivý trošku a ja som, že ideme do toho. Tak to vaše youtuberi vidia, nie? Si gay? Ďakujem za odpoveď. A mnoho ľudí, viete koľko otázok nám prišlo ohľadom našej sexuálnej orientácie? Obidvaja heterosexuálni orientovaní ľudia. Áno. Opäť je by. Strašne si Strašne červený. Odporný, vyštípaný. Vyštípaný. Mierna nadváha. Koľko vodky už Vlad vyfajčil a koľko vodky už Vlad vyfajčil a koľko vyfačil, nie vyfajčil. A koľko cigaret už vypil? My sme reálne kúpili za celú dobu možno tak 10 krabičiek cigaret. No, asi tak. A vodky, to sa nedá zrátať, to je na litre. Jak to? Fakt si chcel Vlad zapaliť cigu v tom varšavskom hoteli? No tak ráno, vieš. Musíš, kávička, cigaretka. Kávička, cigaretka o 7 ráno. Ktoré miesto z vašej série najlepšie hodnotených sa vám páčilo najviac? Najlepšie hodnotených? Tak tam boli zatiaľ len 3. 3. To bolo Chalúbkovo, indická reštaurácia a teraz polský hotel vo Varšave. No za mňa bolo asi Chalúbkovo. Chalúbkovo bolo najkrajšie. Jednoznačne bolo aj najkrajšie. Aj najlepšia taká reakcia, že keď sme ich aj konfrontovali, tak boli veľmi príjemne prekvapení a úsmev od ucha k uchu. To bolo super točenie. Kde si chytil taký dobrý prízvuk? Chytil s mäkkým I, to znamená, že táto otázka je irelevantná. Poďme na ďalšiu. Kto z vás je závislý na kokaine? Ďalšia otázka. Ale Peťo. Ako vznikol nápad na koncept takýchto videí? Vieš čo, toto nám napísal jeden fanúšik do správy, že v zahraničí je to extrémne trendy, že či by sme my niečo takéto nespravili. A Peťo sa chopil iniciatívy s tým, že... Nie, vymýšľam si. Primárny nápad bol teda Peťov s tým, že chcel spraviť nejakú sériu najlepšie, lomeno najhoršie hodnotených vecí, lebo to bolo to bolo trend. Vtedy len najhoršie. Určite tam je otázka, to teraz nájdeš a dáš to tam, proste blikajúca grafika, že ako sme sa vlastne my dvaja spoznali. To je hneď pod tým otázka. Perfektné. Môžeš povedať ty. Čiže otázka, ako ste sa spoznali. Ja som pracoval v jednom nevenovanom médiu, kde už teda nerobím a točili sa tam rozhovory spoločne s Drahom a ja som to celé točil a strihal a jeden z tých hostí, ktorý teda prišiel, lebo chcel si odpromovať vlastnú knihu, bol Peter. Toto je Petereska. No to bolo skôr také, že vy ste sa mi ozvali vtedy, keď mi vyšla a ja som to bral ako ideálnu príležitosť spojiť príjemné s užitočným. Proste chcel si zadarmo reklamu. No tam teda došiel, prebehol celý rozhovor a na konci toho rozhovoru sa teda mňa opýtal, že či chodím točiť videá aj mimo toho, kde som robil a že jasné, že som v podstate na zákazku, takže chodím kdekoľvek. Ty si povedal jednu zaujímavú vetu, ktorá mi utkvela v pamäti a ktorá to celé rozhodla, že Peťo kedykoľvek aj zadarmo. Naše prvé video bolo duálne vzdelávanie a to nebolo zadarmo. Áno. Potreboval som tam kameramana, no a išiel som to risknúť, lebo ja som nevedel, ako túto Maťo, a.k.a. Vlado točí, ale ja som to riskol a išli sme do Prešova natočiť tam toto video kampaňové a bolo to super, strašne sme si sadli a potom mi vskrsol tento nápad robiť najhoršie hodnotené miesta vo východnej Európe a pôvodný koncept bol ten, že on bude len akože kameraman a pomáhač v strihu a dali sme ho do prvého videa ako takú malilinku v súvku na 3 sekundy, ty si tam oštieval nejaký strom. Áno. With my cameraman. No ale nejak sme si povedali, že sakra, však poďme ťa tam dať ako totálneho alkoholika, viac takých easter eggov tam dávať s tebou a ľudia to začali mať radi, aj v zahraničí. No a tak vzniklo toto monštrum. Takže takto vznikol koncept celých týchto videí. S tým, že ono sa to postupne gradovalo a toho Vlada sme tam zapájali viac a viac. Ale spojil nás Prešov. Hej, spojil nás Prešov. Ako mnohých iných pred nami.
Napríklad Ivana Táslera. Napríklad I Am T Smile spojil Prešov. Je to tak? Týmto aj zrodil Prešov. To pozdravujeme, týpmi sa. Aké je vaše vysnívané povolanie? Ja by som chcel byť Peťo. Ja robím svoje vysnívané povolanie. Na zdravie. Na zdravie. Na výus. Na vaše. Vymyslel Peťo niekedy takú vec, že si povedal, že fú, jemu už úplne preskočilo, toto robiť nejdem a akú. Áno, a bolo to, myslím, si to spomínal už v jednom rozhovore, že Peťo chcel variť drogy na hoteli, ale bolo to tak, že nás pristinú, že si objednáme niečo na hotel a oni tam teda dojde tam obsluha alebo čašník a v tom momente, ak otvorí dvere proste, tak Peťo tam bude s priviazanou rukou, bude na lyžičke mať niečo, že budeme proste variť drogy. A vtedy to došlo do toho bodu, že počkaj Peťo, ale toto už asi nie je legálne. Presne tak. Tak tam sme si povedali, že máme už nejaké hranice. Koľko jazykov ovládaš ty a koľko Peťo? Vieš čo, ja mám nejaké problémy s materinským jazykom. To je ináč veľká pravda. To je veľká pravda. Takže ja reálne ovládam akože angličtinu na úrovni tak... OK, pokračuj. Čakám, že ti krví prské z nosa. Kebyže mi prskne krv z nosa. To je bolo hrozne vtipné, kebyže... Učil som sa po slovensky, po anglicky a po francúzsky. Zodpovedaj si sám. A Peter je polyglot. No takže... Ty vieš, slovenčina, čeština, romština, maďarčinu jemne, španielčina, áno. A francúzština. A veľmi málo francúzština. Tom by som už nevedel po francúzsky. To už som trošku pozabudol. Katalánsky nevieš? Aj katalán, aj baskické nárečie som ovládal 9? kedysi. A Esperanto, čiže 10. No, 10 jazykov. Aké práce ste vykonávali predtým, než ste boli úspešní vo vodách YouTube? Ja som vo vodách YouTube 3-4 roka, takže ja sa absolútne nepovažujem za úspešného. Ja mám... robíš so mnou, takže to je už čiastočný úspech. Tak ja som teda odišiel z vysokej školy, z prvej vysokej školy, mám dve, pozor, ani jednu dokončenú. Robil som v rentalovej agentúre, čo boli festivaly, pódia, stage, zvuk, niečo. Potom som plynulo prešiel do kurierskej roboty a robil som toho kuriéra. Potom som išiel na druhú vysokú školu, kde som teda si uvedomil, že toto nie je cesta pre mňa a nakoniec som asi skončil tvorbou tých videí. To som robil počas tej druhej vysokej školy. Ja som robil niečo ako finančného analytika. Bolo to finančné analýzy, marketing pre jednu nemenovanú zahraničnú firmu, obrovskú z Londýna. Následne som si uvedomil, že toto ja nechcem robiť. Ja som v momente vhúpol do YouTube, vykašľal som sa na finančné analýzy a na všetky tieto veci a začal som živoriť niekoľko rokov a bol som v strese a nevychádzalo mi to a bol som strašne negatívny. Potom som ešte bol v Amerike a tam som robil čašníka 4 mesiace, ale nejakým spôsobom som sa snažil, aby mi aspoň náklady a nejaký ten základný život preplatil YouTube, čiže Danodrevo crowdfunding, Patreon a tak ďalej. A týmto sa chcem opäť poďakovať všetkým ľuďom, ktorí mi umožnili, aby som mohol živoriť, aby som mohol ďalej tvoriť aj s minimum peňazí, ktoré mi poskytli dostatok prostriedkov na tvorbu. Ste úžasní. Bez sarkazmu. A ja vám sem dám môj IBAN. Ste i v normálnym živote kužáci, nebo je to jenom role ve videu? Ja neznášam fajčenie, mne to extrémne smrdí a mne to neskutočne vadí, takže preto už som aj v tých videách začal to krotiť, veľakrát nemám zapálenú cigaretu, alebo už som to tak, že keď sa niekedy potrebovali viac dymu, tak som kúpil vaporizer. Fajčenie není cesta. Ja mám veľmi podobný názor, akurát keď som veľmi opitý na nejakej akcii, tak vtedy si dám cigetku 2. Pravíte merch do piči Vlado? Jasné, že minimálne scenzurované. Akože bolo by to extrémne vtipné. Ale neviem si predstaviť človeka, ktorý by chodil s takto nápisom. Prečo? Do piči Vlado. Times New Roman do piči Vlado na čiernom tričku. Výrobná cena 1,50. A ešte to čo by mohlo byť inak? Áno. To čo by mohlo také. Keď máš nejaké také písmo, kde Č a všetky písmená s diakritikou sú inak, presne. Takéto okrasné a jedno z toho, čo je. Áno, to není vôbec zle. Ak by ste chceli, napíšte, ale oni budú písať a lajkovať, aj tak by ste to nekúpili. Presne tak, takže znova IBAN. Kedy bude ďalšia výzva? Vieš čo, ďalšiu výzvu už mám nachystanú aj obsahovo, aj človeka, ktorého do toho pôjde, ale v časoch globálnej pandémie nemôžeme cestovať, takže ako náhle to skončí, tak do toho idem. Niekedy máte problém s tým, že musí hrať ožraté prasa? Áno. Niekedy sa to dostalo tak vyhrotených vecí, že... Občas Vlado povie, hlavne keď sme v časovej tiesni a začíname byť nervózni, že niečo nám nevychádza, tak občas povieš takú tú vetu, že
ja tu hrám toho kokota. No, je to pravda, lebo veľakrát to... Ja si dokážem ani už naliať. 5. marhula, Vlado. No a čo? Koľko približne zaberie natáčanie jednej epizódy? Záleží, či je to best alebo worst reviewed. Worst reviewed je o mnoho jednoduchšie, pretože tam nemusíš zinscenovať celé to, čo sa deje, k tomu rekvizity, proste produkcia, všetko. Trvá ti to strašne dlho zostrihať. Ja si myslím, že best reviewed, jedno video samostatné trvá asi týždeň a pol až 2. Vymyslieť ja by som povedal, že áno. Vymyslieť to, dať dokopy, produkcia, rekvizity, točenie, strih, tie presuny. Best reviewed je strašne náročné a náročné. Práve preto už len asi jeden diel a koniec. To neoplatí sa to už. Fakt. Čiže titulok tohto videa končíme s best reviewed. Nie iba, že končíme. Kde chodíte na tie vaše vtipy? Toto sme mali ako Shy Chickens. Sme chodili za takou výlou na Ebanou do lesa, ktorá nám vždy predávala vtipy za piko. Dúfam, že spolu plánujete ešte nejaké projekty, lebo vaše videá sú top. Vieš čo, plánujeme spolu ešte ďalšie projekty, ale momentálne v tomto čase globálnej pandémie je to o mnoho ťažšie. Čiže budeme to teraz musieť stopnúť a keď sa otvoria hranice, tak dotočíme tie dve z Poľska a potom ja si myslím, že minimálne tak 5 videí máme v hlave. Koľko zarábaš z YouTube? Viete čo, môže vám sa dať, toto je screenshot mojej minulomesačnej výplaty z YouTube. Bolo to niečo cez 2 €. Od koho si najviac beriete inšpiráciu? Ja si myslím, že tam veľmi využívame humor Sašu Barona Cohena, ktorý spravil mnoho super komédií a jednu z najlepších na svete Borata. A veľmi využívame taký ten boratovský feeling, čo on v Boratovi robí, do akých situácií sa dostáva, aké blbosti tam stvára. Čiže Saša Baron Cohen je podľa mňa najväčšou inšpiráciou Worst Reviewed série. Ďakujem za všetky položené otázky aj na mňa, aj na Peťa, aj na Vlada. A God bless you, comrades. God bless you. Na tvoje, Vladko.